сука, я безумно заебал с кукарлами. До пищи. Ja by som chcel povedať, že nám sa stala taká situácia, že mám kamaráta, on sa volá Kroko a on to zle pochopil a začal užívať menmonky cez nos. A jemu to proste strašne rozšírilo nosný vzduch, prietok vzduchu a proste teraz všetko si vyfukuje preč. Takže neviem, jak by sme mohli pomôcť. Outside rushing. Take out the bomb. Okay, dal som kávu. No je to tu kvapka, jak no, no. Ale mi ide niekto, či nie? Ja idem na mid, ne? Idem o radio, idem to i... Yes. Čo ti trbe chalani, ako to je audio? Morzeuka, ty koko. He's outside, okay. No. I thought he's still in Arabs. Barracks. Ja som zajebal. Čo ti jebe? On sa Barracks, ty koko. Kukaj, by som mu zajebal s kukarlami! Do piči! Posledný, kam? Samozrejme, prehrám posledný, ty kokot! Let's go. Ready, chat, ready? Mám ho, kukota. Wanna boost here? Wanna boost here? Perfect for you. Close. Jeden na B. Kurvo. Máš report! A on už je tu? Povedz mi, že to nebol hit! Jaj bože! Čo? Na B čo? I'll go. Čo mám? Hranolky? Fries. To sú zemiaky? Musíš mu hádzať. A on bude krajať a hádzať ti to naspäť. On ti jebol do hlavy. Kurča potrebuješ? Jak to hodí medzerník? Jak to hodí medzerník? Jeblo mi to na druhú stranu. Však a nejak to dohodí, Rado! A jak to hodím? Však CTRL! CTRL! A kde? Počúva, dobre, reštart okamžite. Okamžite reštart. Si predstav, že ty si všetko hodil do vody? Pozri sa na mňa a daj CTRL! A ja to chytím. On chce bez síra, nerozumieš? Však ale tam je ďalší, nejeba na neho. Dobre, tak daj mu bez síra. Rýchlo. Nemôžem, tak si to dostať, posíš do kraje, ty. Takže on búcha po stole, není to jedno, lebo to bere body. Bez síra! Bez! Počúvaj. Jeb na to proste, že je tu sír proste, vieš? Kraja mesa zatiaľ. Máme tu dvakrát ríšu. No ja som jebol dole. No je tak proste. To je on zúbený. Joj! Zamočil za mantinel! Čo si blázon, to sa mi ešte nestalo nikdy. Na druhú vysnem. To trezám, Maďo. Dobrá, Šimon. Krása. Meter 20 hokejku mi dali. Drevák vyjebaný. Meter 20 hokejku som dostal. Krátku. Zrobia chybu, vidíš. Krásne. Nahrávka. Dalša. Čo ti jeba, ako krásna strela, ty kokoda. Jak som nasral. Jeb, stá bránky, ty koko. Máš. Ajaru. Čo ti jebe? To bol fínsky hokejista, Kumo Rutu. Čakáme, keď ich vyhodia. Pozor! Tento s tým čelom. Pozor! Jebe ti! Kokot! Nie, počkej, nemôžem dať vlastný, to by bolo veľmi zle. Kokot. Oho. Pomienik. Ježiš! Arachny a Satoro! Uhú, pozri sa na to, jaký Vinkelos. To nemôže byť do šatne. Tak už je posledná tretina, jaká do šatne? Yes, ty kokot! Počkaj. I'm too hokejisty! Menej Otca i Syna i Ducha Svätého.
Oh no. Bá s kačkou do piči už! Tu vám pustím víťaza. Tu je víťaz. 1400, no okolo 1900 eur bude v tých hrách, chalani. Čo rozdáme, chápeš? Čiže je úplný čilik. A bude to pre každého... Ale bude to pre každého, čo bude v chate.